Dnes je plná prítomnosť. Dnes sa túto noc sníval sen. Stretla som dravého vtáka, ktorý sedel na zemi. Bol hnedozlatý, svetlo hnedozlatý. Nebol to orol, bol to trošku menší dravec. A keď som sa ho dotýkala, tak rozprestrel krídla, pohol sa preč a odletel. A pod ním som videla ako keby iba starú formu jeho, ktorá bola šedá. A ráno som sa zobudila a do izby a do obývačky, kde mám aj dielňu, vletela včela. Ja som ju pozorovala, prešla všetky obrazy, ktoré tam mám svoje zavesené. Stále sa vráca a začala na orlovi. A pýtala som sa jej, čo mi potrebuje povedať, a ešte som to nemala. Potom vyletela von a asi o 10 minút mi môj syn hovorí, mama, máme tu 2 včely. A hovorím, dobre, pokračujeme. Takže prišla znova aj so svojou priateľkou a boli u mňa asi hodinu. Dvere, okná, všetko máme otvorené už od rána, pretože je teplo. A krúžili a stále sa vracali na jedno miesto, na miesto obrazu, kde je zobrazená žena, ktorá má korene v nekonečnosti a je rozprestrená v náručí slnka, zeme, mesiaca, hviezd, vo svojom vlastnom tele, vo svojej vlastnej živej energii. A všetko naokolo rozkvitá. Je to veľký obraz s kryštálmi, ktorý mám už niekoľko rokov. Nazvala som ho Prvotná. A princíp je skutočne ten, že náš zdroj pramení v niečom, čo nie je zo zeme. A zároveň, keď to vpúšťame sem, to najvyššie svetlo, tak všetko navôkol nás i my sami rozkvitáme. Takže včely mi ukázali najskôr orla a potom sa stále posúvali do skrinky presklené, kde mám čaje a kde mám aj perá. Tak som to otvorila a sadli si na toto pero. To je pero orla. A ja som vďaka ním dostala dnes indície natočiť aj toto video, pretože som hlboko spojená so všetkým stvorenstvom, nielen zemským. A cítim, že je čas na to, aby sme si zvedomili, o čo tu vlastne kráča. A keď som v roku 2011 namalovala sériu fialových obrazov Hviezdny kód, tak tam mi to ukázali. V tom poslednom obraze, kde bola zem kryštálovo žiariaca, nebeské bytosti boli spojené s lúčmi svetla so zemou a všetko bolo veľmi číre. A všetko je veľmi číre. Takže už to tak je, pretože to tak v skutočnosti je. A to, čo zahrávame teraz na zemi, je rozpomínanie sa. A rozpomínanie sa už nie je hlavou a technikami a terapiami, ale niečím úplne iným. A to je frekvencia. To je frekvencia, ktorú dokážete prepustiť skrze vaše telo. A aby sa dostala do tela, musí byť spojená s vašou jedinečnosťou, s vašou dušou. A neexistuje iný kľúč k tomu, ako prejsť to, čo teraz na zemi sa deje. Ako stať sa portálom, lebo my sme portály. Každá jedna bunka je portálom energie. To, čo vidíte ako svoje telo a to, čo vidíme ako túto realitu, je konštrukt Zeme a tohto stvorenia a týchto dimenzií, ktoré boli takto utvorené, aby sa sem mohlo vteliť vedomie. Takže i ľudská bytosť, i tieto skaly, i stromy, i rastliny, i vtáci, i zvieratá, chrobáky, všetko je nádoba pre vedomie. A každá jedna čiastočka má svoje miesto. A už asi 2 roky mám hlboké prepojenie s veľrybami. Nosím veľrybý zub. Keďže sa venujem komunikácii so zvieratami vyše roka, tak mi to začalo dochádzať. A veľryby sú taktiež symbolom alebo nádobou na zemi, do ktorej sa vlieva vedomie. A toto vedomie niečo udržuje po frekvenčnej mriežke zeme. Veľryby sú prastaré a najväčšie bytosti na zemi,
ktoré svojim spevom v oceánoch a moriach, voda nesie frekvencie, tak udržujú frekvenčnú mriežku Zeme. Takisto včely, keď prišla dnes, vnímam to ako zasvetenie, oni sú moje sprievodné bytosti i môjho syna veľmi výrazné. A všetko nesie posolstvo. A každá vaša bunka prevráva, každý pohyb vetra, každá čiastočka. A teraz je to o tom, aby sme si my spomenuli na frekvenciu. V roku 2012, keď som bola vyťahnutá von a začala som hovoriť o veciach, ktoré som ešte ani netušila, že čo vlastne vravím, lebo sa to lialo cezo mňa, vtedy som vyslovila, že prestanú platiť systémy. Všetky systémy, ktoré doteraz platili, aj tie, ktoré sa osvedčovali, ako Feng Shui a podobne, pretože bude platiť stred. A najvzácnejšie, čo bude na svete, čo bude každý chcieť mať, ale každý to má, len o tom nevie, je frekvencia. A tá sa avšak nedá kúpiť, tá sa nedá zaplatiť, tam vás nikto neprivedie, žiadny učiteľ, žiadne peniaze, nič vás tam nedovedie. Iba vy sami. A tým najväčším tajomstvom je rozpoznanie tohto svetla za tým všetkým a vpustenie ho sem do vašich buniek, do vašeho bytia, do zachvievania tónov vašej duše, pretože na začiatku bolo slovo, ktoré stvorilo, tak to je tón, to je vibrácia, to je frekvencia nás samých. Kto si túto otázku a odpoveď na ňu musí rozkódovať každý jeden z nás zvlášť. A keďže na Zemi sa deje teraz veľa zatiahnutí, ja vás všetkých pozývam vyššie. Ja vás pozývam nepozerať sa zo Zeme niekam do 5D, do kristovstva, do budhovstva. Pretože stále je to málo. Títo avatári tu boli vtelení práve preto, aby ukázali, kde sú kľúče, kde sú kľúče i dvere a že tie sú v nás samých. A ja vás pozývam teraz vystúpať nad to a dívať sa z oveľa väčších výšin do tohto diania. Pretože v tých výšinách už viete, a tak to je, že svetlo je z podstaty číre, čisté, všeprítomné, neustále, večné a vo všetkom. A kľúč k tomu, aby sme ustáli to, čo sa deje na Zemi, pretože Zem bola pokus. Bola pokus, aké to je, vteliť sa do reality, kde bytosti zabudnú na to, že sú svetlo a že sú súčasťou tónin lásky. Že všetko má svoj tón, rytmus a presnosť. Tu sa to nastavilo inak. A čo sa už z toho vytvorilo, tak sami vidíte. Nepotrebujeme opisovať ani všetky tie vrstvy, dimenzie a úrovne, ktoré sa tu melú, pretože to nie je podstatné. Pre nás už je podstatné teraz, aby ste si vyspomenuli a vystúpali nad to. A vystúpali nad to tak, že neodídete z tejto zeme. Avšak na tejto zemi si na to spomeniete. A rozpomeniete si na toto svetlo, ktoré sa vyleje vami do vášho vlastného života a takisto aj do priestoru planéty, lebo takto sme si to dohodli. A ja vás preto pozývam, aby ste zmenili perspektívu, aby ste sa začali dívať na život ešte inak. A už ani dlhodobé terapie, ani kurzy, ani všetko, čo som ja možno a niektorí sme mali čas, tak teraz už ten čas nie je, pretože frekvencie sú tak vysoké a bunky a naša bytosť sa k tomu doľaďuje, lebo tak sme si to dohodli. Že teraz je na každom z nás, ako efektívne, ako rýchlo sa tam dostane a spojí, nádherne spievajú vtáci v tých výšinách. Takže začnite sa dívať na stvorenie iným spôsobom. Nepozerajte sa z dola ako tí malí, ktorí niekam sa majú dostať. Pozrite sa z hora ako tí, ktorí už tým ste a idete si na to rozpomenúť. A dnes, keď mi prišiel aj ten sen a došli včely a ešte nastali iné súvislosti a vnemy a prepojenia, a mi je ukázané, že vy, ktorí cítite, vidíte toto video, tak nie je to náhoda, pretože toto video nie je pre každého. Pretože tu hráme hru na rôzne úrovne vedomia
A niektorí chcú byť zabudnutí. Niektorí to chcú hrať na karmu a cykly a vinu a snahy a tých vonku zlých a tých dobrých inde. A je to v poriadku. Avšak tí, ktorí viete, ktorí vieme, tak my už nemáme strácať čas a brzdiť naše vlastné svetlo. Pretože to jediné, čím sa tá zmena udeje v našom vlastnom vesmíre, je to, že pustíme sem do tohto vtelenia tú podstatu, ktorou skutočne sme. A mne je ukázané i znova zvolať kruh žien, tak ako som zvolala zlatú špirálu ženskej esencie, tak ako mi bolo ukázané komunikáciu so zvieratami, tak zvolávam kruh žien, ktoré viete a cítite toto volanie a viete, že veci sú inak. Nerozporujete stvorenie, nehráte hru na dualitu, avšak možno nemáte ďalší nástroj. Neviete ho pocítiť v sebe, takže znova otváram pole, ale iba cez súkromnú správu a ten, kto má prísť, príde. Takisto, tak ako robím komunikáciu so zvieratami, žiadna téma, žiadna pozícia pracovná, žiadny nový projekt nie je konečná. My cez to všetko, čo sa od nás ešte chce tu stvoriť, sa máme neustále dostávať k pravde, ktorá je za tým všetkým. Takže nezostať na tom, že niečo robíme, ale zvedomiť si, že tým sme. A pravda samu seba potvrdzuje. Neustále, v každom jednom nádychu vašom, v každej jednej sekunde na tejto zemi je ona prítomná. To najvyššie svetlo je prítomné. A je na nás, aby sme otvorili našu bytosť tomu, aby sa tu mohla vyliať. A k tomu je jediný kľúč. To je autentická číra esencia, energia vášho vlastného pulzu, vášho vlastného tónu, vášho vlastného svetelného lúča a otvorenia sa tomu, kto už ste a kto už sme. Všetko ostatné popadá. Kľúč je iba byť spojený s týmto. A budem šťastná, keď budem môcť pomôcť a pridať svoje pole k tomu, aby sme tam už mohli zotrvávať. Pretože takto to je dohodnuté, tak sme si to pripravili. A šamani hovoria, že v tomto čase prídu tí najsilnejší z najsilnejších duší. A je to tak, pretože tá hustota na zemi už vlastne nikam neviedla. Preto je to ukončené. Už je hotovo. Už nenastane niečo nové z toho starého, ale môžeme vyznať to. Tak nám prajem v tomto šuchote okolitom, tak nám prajem všetkým, aby sme si na toto spomenuli, pretože aj ja som musela k tomu dozrieť, pretože my sme sa už naučili pohybovať v štruktúrach zeme, v štruktúrach bolesti, čistenia, terapii, záchran a aj v ezoterike, ktorá bola vlastne milkou, pretože skutočná spiritualita je vaše vlastné vtelenie. A pokiaľ si spomeniete na to, že to je všetko vo vás, ale to nie je spomenutie myslov, je to spomenutie, je tam taký cvak. Ak si na toto spomenieme, tak všetko sa zmení. Pretože sme schopní stáť vo všetkých silách a všetkých sily slúžia tomu najvyššiemu. I tá najväčšia tma v úvodzovkách slúži tomu najvyššiemu princípu v nás samých. A je málo a niekoľko bytostí, ktorí mi rozumiete, čo teraz vravím, ale na to tu sme, aby sme vyslobodili svet v sebe, pretože nestvuje nič iné, iba svetlo stvoriteľa. A moje prežívanie stvorenia so všetkým, čo cezo mňa sa leje, mi umožňuje dostať sa tam, kde čisto znie táto frekvencia. A keď začneme vnímať i dodržiavať
to, čo je dané, pretože Zem, aj celé univerzum to navôkol nás, a tých je ešte mnoho, mnoho viac, je nakodovaná tak, že má svoju presnosť. A my keď dokážeme v tom sa pohybovať, i sami so sebou, s našou vlastnou presnosťou, svetelnosťou a integritou, tak nastane raj na zemi. Pretože už nastal vo vás. Vyslobodzujete všetko, čo ešte nebolo vyslobodené. Prajem nám to. Nie je to jednoduché. Je to... Pretože pokušení o pozornosť je veľmi mnoho. Ale je to možné. A niektorí z nás sme tu neboli často na Zemi. A niektorí z nás sme sa museli naučiť, že Zem je miestom obrovských kontrastov. A nebolo v tom ľahko. Mne teda určite nie. A niektorí z nás sme si spomenuli, že sme tu práve na to, aby sme na to všetko vystúpali bez popretia toho, čo tu je. Bez jediného súdu a bez jedinej pozornosti smerom von. A to je to najväčšie umenie, keď sa vrátite naspäť k sebe. Do čistoty prameňa, ktorý všetko oživuje. A tádiaľ, to svetlo je tu prítomné i cez nás. Takže všetci, ktorí si spomeniete a ktorí to volanie cítite, choďte za tým. O nič menej tu nejde a ani o nič viac tu nejde. Tak nám prajem nádheru, stíšenie a zvedomenie si toho, že už netreba liečiť a naprávať. Pretože čo keď to všetko, čím ste prešli, malo byť nie trestom, ale mapou k tomu, kto skutočne ste. A čo keď to všetko, čo sa deje navôkol i vo vašich životoch, nie je odčiňovanie toho, čo ste stvorili niekedy, ale ste si to vybrali ako duša vojsť sem práve do tohto času, do tohto diania, vediac, že práve túto tému si vyberáte a tieto uzly si vyberáte, lebo máte tak veľkú silu, že ste schopní to skutočne zvládnuť a premeniť na svetlo. Už bolo dosť viny a zotrvávania v oddelenosti. Pre niektorých z nás je to postavené inak a je čas si na to spomenúť. Pretože iba tak dokážeme naplniť to, prečo sme sem prišli. A to je čisté svetlo bytosti vtelenej skrze svetlo stvoriteľa, ktorá dokáže obrodiť svet vo svojom vedomí a vo svojom srdci a vo svojom tóne. Pretože všetko, čo vidíme, je zakrivenie, ktoré sme získali v našom energetickom poli a preto máme kľúč v našom energetickom poli k tomu, aby to malo byť ešte inak. Ak cítite, napíšte mi. I pre osobné spojenie, i pre spojenie s vašim zvieratkom, pre spojenie s vašou dušou, alebo pre spojenie vo vnútornom kruhu. I takto to môže byť. Prajem nám nádherný čas a žitie lásky, tónu. Láska je tón, je to frekvencia, je to všetko, čo drží pohromade, všetko, čo je utkané, utvorené, všetky tieto rastliny, spev vtákov, oblohu, včely. Každá bytosť má svoje miesto. A Zem pulzuje všetkými bytostiami, ktoré sú na nej, pretože aj oni utkávajú jej mriežku, jej svetlo. Takže sme prišli do rajskej záhrady, v ktorej ľudstvo mohlo zohrať svoju časť, ale tá časť sa už nikam nehýbe. Takže ju nenaprávajte znútra. Tam už nie je čo naprávať. Treba vyznať to. Na to všetko a takto staré zmizne postupne.
Ctím vás, ctím i seba, pretože sme v čase a v bode, ktorý je zlomový i pre ostatné univerzá, bytosti, na ktoré sme zabudli, že sme s nimi v kontakte. Hviezdne bytosti, naši predkovia hviezdni, rôzne iné národy. A teraz je čas, kedy sa to rozkrýva. A v tom chcem povedať to, že je tu toho mnoho. Ale keď sa človek rozhodne skutočne sa spojiť s tým najvyšším svetlom, tak vám bude otvorené. Nezastavujte sa na ničom, než je vedomie, ktoré toto všetko utvára a kde všetko je v harmonii, v láske a v dokonalej súhre. V hustote zeme to vyzerá, že navracanie do tej súhry a harmonie práve teraz tvorí to, čo tvorí a nedajte sa tým pomýliť. Tak sme si to dohodli a sme na to zabudli. Tak nám prajem, aby sme si spomenuli. Neučíme sa nič nové. Nič nové. Je to rozpomenutie. Je to tá hviezdna šamanka, ktorá vie, že jej bytosť je utkaná z hviezdnej vody, zo spevu veľryb tu na zemi a zo spevu vtákov a vetra a slnečnej búrky a čiastočiek svetla. To všetko máme dosiahnuteľné, pretože to máme v našom DNA. Dokážeme to spojiť a vyznať to. Ďakujem, že môžem. Prajem nám nádherný čas a prítomnosť.